Berenko, 4,5 mesačné šteniatko, barzoja. Začína mu rásť srst na chrbte, chvoste. Už začína byť taká dlhšia kučeravá, nie taká hebká, jemná šteniacia. Začína už sa aj prejavovať ako super barzoj. Začína pomaličky loviť, naháňať, má záujem o všetko, čo sa pohne. A začína z neho vyrastať veľmi pekný psík. Beren! Haló, haló, nejedz to. Chutí trávička? Chutí? Chutí? No poď sa trošku ponaháňať, poď!